Stojí mohyla. To nie je iba báseň, ale aj názov nášho tohtoročného výskumného projektu. No čiže tento rok sme začali rozhovormi s odborníkmi, stretli sme sa so správcom Šarišského hradu Dominikom Sabolom, s ktorým sme teda mali rozhovor a spomenul nám LIDAR mapy. No a ďalej sme navštívili archeol Skanzen v Nižnej Myšli, kde nám archeológ Štefan Olšau znova spomenul LIDAR mapy. No a čo sú to vlastne tie LIDAR mapy? Je to vlastne skenovanie LIDAR senzorom, čiže laserom, ktorý vie vytvoriť presnú 3D mapu povrchu Zeme. No a keďže sme počuli už druhýkrát o tých LIDAR mapách, tak sme sa pýtali viac. Zistili sme, že Zistili sme, že archeológia sa delí na pred a po lidare a teda niektorí archeológovia len browsujú po týchto lidar mapách a hľadajú nejaké zaujímavé úkazy. No a to nás veľmi zaskočilo, čiže sme im chceli nejako pomôcť. A vtedy sme dostali nápad využiť strojové učenie, po anglicky machine learning, aby sme hľadali na lidarových mapách zaujímavé lokality pre archeológov. A týmto sme aj rozvíjali naše skúsenosti z predošlých projektov Ocean Eye AI a Laser Eraser. Takže naša cesta bola jasná. Potrebovali sme získať známe lokality, kde hľadať tieto veci. Potrebovali sme získať dáta na natrénovanie toho machine learning. Potom sme potrebovali natrénovať samostatný machine learning, nakoniec zdieľať a konzultovať s odborníkmi. Takže náš prvotný nápad bol robiť screenshoty z verejne dostupnej web stránky, kde sú LIDAR mapy, no ale tam boli vo veľmi zlej kvalite a bolo to veľmi zdĺhavé, tak sme požiadali Úrad geodézie, kartografie a katastra o kvalitnejšie dáta. Medzi tým sme konzultovali s IT firmou Anotovanie a tréning a taktiež sme konzultovali geoinformatika Tibora Lieskovského, ktorý pracuje práve s týmito lidarovými dátami. Mali sme s ním aj online meeting a odporúčil nám zamerať sa na mohyly. Navštívili sme ho aj v Bratislave a poskytol nám 2 dlaždice kvalitných lidarových dát Slovenska. Mohyly sme si zvolili aj preto, lebo veľmi rýchlo zanikajú a ničia sa a na východnom Slovensku sú ich stovky, takže by sme si ich aj mohli ísť prezrieť. Na týchto Tiborových dlaždiciach sme označili okolo 200 mohyl a použili sme to ako anotácie, no a spravili sme si to ako druhú vrstvu v programe QGIS. No a potom sme tú oblasť označeniami rozrezali na menšie obrázky veľkosti cca 640 na 640 pixelov, čo je najvhodnejšia veľkosť na tréning. No a nakoniec nasledoval samotný tréning, ktorý bol pre nás ale veľmi frustrujúci, čo sme nečakali. Robili sme ho až na 28 pokusov, nevedeli sme, v čom je chyba a stále sme menili nastavenia. Nakoniec sme prišli na to, že chyba bola v konverzii z RGB na BGR. No a na tréning sme použili model YOLO26. Počas celého procesu sme mali aj niekoľko problémov. Museli sme sa naučiť pracovať v tom programe QGIS na zobrazovanie tých map. Taktiež sme museli vyriešiť problémy s rezaním, aby mohyla nebola nekompletná na hranie obrázka. Na to sme použili prekrývanie a mali sme aj nejaké iné problémy. Podarilo sa nám na našich 2 mapových dlaždiciach pomocou nášho natrénovaného modelu nájsť asi 2000 mohyl na východnom Slovensku. Adam Gašpar z Archeologického ústavu SAU povedal, že sme vytvorili novú formalizovanú metodiku na vyhľadávanie pomocou machine learning. No a
potom sme naše výsledky zdieľali. Navštívili sme Archeologický ústav Slovenskej akadémie vied v Košiciach, kde sme naše výsledky prezentovali Adamovi Gašparovi a Štefanovi Olšavovi. Potom sme naše výsledky odprezentovali Tiborovi Lieskovskému z Bratislavy a na našom gymnáziu. Taktiež sme naše programy na tréning a na trénovaný model dali na GitHub a pamätkový úrad nás poprosil, aby sme žiadne nájdené mohyly nezdieľali kvôli vykradačom. No a Štefan Olšav nám okrem teda feedbacku naživo poslal aj video, ktoré sme tu dali do prezentácie. Povedal nám, že tento projekt si svoje využitie teda našiel i hneď a veľmi ich to posunulo vpred. Takže týmto projektom sme pomohli archeológom tak, že sme im ušetrili čas aj energiu, zachránili sme mohyly, pomohli sme zachrániť mohyly pred zánikom alebo pred vykrádačmi. No a tie naše nájdené mohyly sme už odovzdali archeológom zo Savky, aby to mohli označiť ako archeologické náleziska. Mohyly detekované našim programom sme potom išli aj preskúmať do teréna v blízkosti Prešova a aj napriek nepriaznivému počasiu. Do budúcna plánujeme natrénovať náš model aj na detekovanie iných archeologických objektov a taktiež chceme zlepšiť detekciu, keďže nám pán Tibor Lieskovský dal feedback ohľadom počtu nájdených mohyl. To už sme aj celkom zlepšili, ale vždycky sa to dá urobiť aj lepšie. Samozrejme sme mali aj záložný plán, keby sa nám mohyly nepodarili. Urobili sme vizualizáciu starej hradnej brány na Šariskom hrade. No, nakoniec super duper rýchle zhrnutie. Zistili sme problém, konzultovali ho s odborníkmi, získali sme data, anotovali, programovali, trénovali, testovali, zlepšovali, potom zdieľali, overili si to v teréne a nakoniec tešili sa z výsledku. Ďakujeme za pozornosť a ešte keby vás zaujímalo, čo je toto, tak tam môžete vidieť, ako teda vyzerá tá mohyla naživo, alebo teda na nejakých mapách. Neviem, mi to tak nakloniť? Nakloníš mi to? A tu je vidno, ako vyzerajú na tých lidarových mapách, čiže je to veľmi pekne vidieť. Ten lidar taktiež archeológov posunul veľmi vpred. No, neviem, keď chcete, môžete sa prísť pozrieť bližšie. A tu je vlastne vidno, ako to vidno v lese, že to nie je až tak veľmi dobre vidno. A na tých obrázkoch tu je screenshot z lidaru a tu je vidno naše detekované mohyly. To je všetko. Veľký potlesk pre Medzany, ak máte nejaké otázky, tak sa pýtajte teraz. Zdvihnite ruku a pýtajte sa, ak nie, tak Medzany pôjdu dole k vám a porozprávajú vám možno niečo viacej o tomto ich skvelom projekte. Musím povedať, že naozaj projekt sa vám vydaril, keď dostal aj okamžité využitie, tak klobúk dole. Myslím si, že si zaslúžite ešte jeden veľký potlesk. A my vám ďakujeme a už o malú chvíľu predstavíme ďalšiu prezentáciu.